Posledná prednáška, alebo teda Lightning Talk posledný, je od Mareka Mancela a má názov We Are Developers. Ja som vám sem prišiel povedať niečo o našej partnerskej konferencii We Are Developers. Bude sa konať 11. až 12. mája vo Viedni. Je to štvrtok a piatok. A požiadali nás, aby sme tu teda povedali o tejto konferencii niečo viac. Ak ste informatici, tak určite vás zaujme táto konferencia. Je to, bude nabité, celé obidva dni budú nabité, bude tam množstvo speakerov, bude tam množstvo ďalších eventov, ktoré sa budú konať popri tom. Budú tam veľké mená, spomeniem napríklad ľudí z organizácie Stack Overflow alebo z The Pirate Bay, ako aj napríklad autorov CSS-ka alebo PHP-čka. K témam bude patriť web development, mobile development, robotika, big data, VR, IT security. Nájde si tam takmer každý informatik niečo, čo chce. Tým, že sme Python komunita a vy ste tiež Python komunita, tak z tohto plynú nejaké benefity aj pre vás. A práve preto, ak by ste sa chceli zaregistrovať na túto konferenciu, tak môžete využiť tento promokód a budete mať 20% zľavu. To je teda náš darček pre vás, pre komunitu a to je z mojej strany všetko.